Mistera, vítam vás u nového videa, kde budeme hrať čínsky Minecraft ako vždy. Takže čo iné hrať než čínsky Minecraft, najlepšiu hra na svete, ktorú vlastne nejdeme hrať. Takže adios. Kde ide Matúš? Ty, čo nám zrobil Matúš? Dámy a páni, to som ja, Filip Bimbo a Adam 456, jak Gihun. On umrel, to bol on na ten Squid Game 3, no a dámy a páni, dúfam, že nám dáte aspoň one like na toto video a 2000 odberov, pretože nemáme ešte také dobré kamery, jak majú tí youtuberi ako Asi Mister, no a my tu sme takí, že klubní. Najlepší mier nádežda. Asimister.shop. Ty to máš fakt... Ale nie, my máme radi Asi Mistera, ale my si nerobíme z neho srandy, dámy a páni. Takže ideme tu zapnúť nejaký svet. Ideme tu zapnúť Forzu. Forza svet. Ideme tu kreatív. Adam sa tu bude smiať, jak babka z takého filmu, parodie, nie? Takto. Slovensko moje. Toto je najlepšia hra na svete. Prečo? Toto je, ešte ste to nikdy nehrali. No a nie, bo ja mám PS4, čo? Počkaj, kde som? Aha, Čo je? Auta. auto. Aha, počkaj, vidím A asi. to na čo je? Vidím Adama asi. Hej, ja vidím Adama. Ja levitujem. Ja idem levitovať. A to je na čo? Však to je Star Wars, ty! No. Matúš. To je Star Wars, dámy a páni, my sme Star Wars. Takže, počkajte. Počkajte. Takže ja som tu, tam hore, tam. To nie je Star Wars, ty debil. No to čo to je? No tak ja to som je proste Mass hore. Effect. Tá, neviem, veľmi ja nepoznám, čo to tam. Mass Effect, to sú lietadlá. Matúš je hore, a Adam Áno, dole. Mars, značka Mars. Hej, to sú lietadlá, jaj. Že my prečo sme na Marse, práve? dámy a pani. Na Marse. Wow, pekná gravitácia. A ja som tu reálne skôr než Matúš. No, dámy a pani. Počkaj, ja viem, čo idem zrobiť. Čo ideš? Toto bude príjemné. Sradia droby. Ja idem si stavať dom. Au, Iiii. príjemné. Pozerajte, aha, toto bude príjemné. To je vec. Sme štartovali. Chlapci, štartujeme misiu. Čo, a to sú misie? Hej. Kde si, Matúš? A to kde si, Matúš? A on je v tej veľkej kuli. To ty veľkej kuli. Neviem, čo to rozpovedať. Čo ma znamená, jak strom? Čo? Počkajte, ja si idem niekde postavím môj Poďme barák. preskúmať Mars. Nejdem skúmať Mars. Idem skúmať tvoju babku z Prečo dola. idete No tam? prečo, kámo, tu je už toto tráva, toto normálne veci, ja to nechápem. Nechápem. Lebo to nedáva zmysel tento svet. Že by. Však to čo je? To nie je ani Mars, dáme pani, to je nejaké, to je skôr, čo si zaplatne kit, malý kidi. To není Mars, to je proste savana. Kde tam sme. A to jak ideš toto tak rýchlo, Matúš? Dvakrát páčka dopredu. Hej, to To je je ja. dačo v podzemí. Som zistil. I počkaj, ja som teraz Spider-Man. Ja som teraz Spider. Počkaj, ty ide? Už viem, kde som. Počkajte, idem jak ten Spider normálne rýchlo. Tu je taký domček. No, To ja to neviem. to je nejaký domček. A počkaj, A tu je aj pyramída. kde ste všetci? Ja som našiel pyramidu, chlapci. Nacisti. Počkaj, ja som našiel. A prečo vidím podzem? To čo je? Ja som našiel villagerov. A ja som našiel Ja zase som našiel podzem. villagerov. A ja som zase videl What the fuck? Kde je golem? Kde je golem? Počkaj, oni tu budú mať golemu? Ja som hore, dámy a páni, takže môžete sa pozerať, je proste... Aj na mňa sa môžete dedina. pozerať, lebo ja som našiel. A kde je golem? Tu má byť do golem, nie? Golem není v tejto verzii. Hlavne choď dopredu iba. Nejaký... Prečo je taký zvuk? Čo ja neviem.
Adam to si... Albo to je debil. Ty vole, to je... Staré pasce. Haha, dobře. O, pičís. Tak dobre, aspoň mám Villager nejaké bloky. sa dá s nimi tradiť? Hej, dá. Čo si řekneš? Ty nevieš? Idem do nedru, chlapci. Takže... Dobre, čau. Čau. Poďte so mňou, nie? Dobre, iba že my sa nevieme nájsť. Hej, my sa nevieme nájsť, Matúš. Ja mám aspoň diamanty a emerald. Ja mám nič. Ja si to môžem všetko dať toto. Z toho. A tu sú lepšie bloky. No takže kde si ty, Matúš? Tam pri tých stavbách. Choďte tam, kde sú tie stavby, kde sme sa stretli poprvýkrát. Bo ja to asi viem. Chápeš, toto je obsidian reálne, kúkajte. Toto je Ja, obsidian. dobre, no tak poďte ku tým stavbách, bo ja som tu. Kde sme sa stretli, kde sme sa toto. A to jak vlastne si dávaš piť, ty kokos? Však to je úplne easy. S tou pačkou, ne? Dvakrát dopredu. To čo robíš, Matúš? Stávam nether portal. To čo je? To není toto. To To je? Aha. A Matúš, ty kde si? Poďte ku tým starým stavbám to A stavať. dobre, už som tu na. No poď, Adam, A ja ale tu poďme som. to my sami stavať spolu. Však tu je tá stáva, tu je tá... Poďte Ja si. vidím, Adam. Aha, už vidím ťa. A ja. Poď tu, Adam, Idem kde zapaliť si? ten portal, poďte ideme do Aha, nedru. tu si. Tu si. Flint and steel. Flint and... Takže všetci sme teraz Prečo tu máš hore. taký veľký? Á, ja som... Kúkajte, aký What the portal. fuck? No ja idem. Ja som tam, že... Hello! Filip Birko. No dobre, počkaj. Kde si? What the fuck? No dobre, dáme pari. Sme tu. Jak úplne. Ako hrdinovia. No. Není vôbec iný nether. To čo? Že tu vôbec není Poďme iný. tu. To ty. Poďme tu. S niečím portal a vy tu zostanete na nedru. My si postavíme vlastne, takže to je aj tam. Nie, lebo ty sa... Musím tam dobehnúť. Ja som to stihol, kamo, na posledný krát tam hore. Ja som to nestihol, ale aj tak je tu. Aj Ale tak sa na tam druhej strane. Ja som tu. Ahoj! Nie, tu je. Nie. Vy ste sa spali inde. Kde inde? Však za tebou je ten starý portal. Ale ty si, čioj Mato, ty si fakt. Ty si nás chcela zabiť. Si fakt deka. Poďme ku Ender Drakovi. Do end. Keď sa to v tejto Ja, verzii ja, vôbec ja, dá. ja viem, že sa to dá. Však iba, že Ender oči potom vidí. Však to je... Ja tu mám emerald, ja som bola, že mám tu aj 3D. Všetko, Mám tu aj železo. Ja som sám v nedr zostal. Mám si tu fakt- stom. Bože, kto stal nám to ten? Postav si tam toto na chod do nedru, že my si postavíme tiež. Dobre, ja si postavím. Nie, poďte, zostaňte tam, ideme do endu. Však chceme stavať. Ja si postavím vlastne. Ja si... To iba jeden môže byť na svete, to tu nepôjde. Prečo? Neviem, ale nejde. Ja idem zobrať. Á, tu si. Dobre, ja idem do Ja si nedru. zoberiem... Kde je to? Ale neviem, jak to vyzerá ten blok. Ahoj, ja som v nedru. Mám A meč. ja idem robiť I believe I can fly. Ty fakt, Adam. A kde sú ender oči? Tu je ender pearl. Adam je fakt, poďme back, by to nebolo. Poďte do endu. What the fuck? To čo je, kamo, divné, to je úplne žlté. Adam, Matúš teraz stáva do endu, ten portál, no a to úplne inak vyzerá. Ja to nechápem. Lebo je to iný Minecraft, je debil. Však ja som... Toto video je ináč. Toto video je od 14+, alebo od 7+, čo ja viem, keď vám to mamka dovolí. Alebo od 5, alebo od 0. Záleží Nie. len na vás. Záleží len na vás, že či to uznáte za dobré alebo nie. Ty kokos okolo hudba začala. Adam, ak ty kokos ako hudba začala. Že mi to ide v človeku. A? Prečo to nejde? Ja neviem. Čo to nejde? Matúš. Bo nie sú správne. Ja budem tak... Veď
Vidíš, nie sú správne. Všetky musia byť takto. Jak takto? Takto. A toto je zle. No, by to malo ísť. Hľadám čumy, jak nikdy. What the fuck? Už byť Adam sa a Matúš sa tam ako prvý spadne. Asi tu ide niečo. Čo je Adam? Pozri sa dva suka. Ty čo je? Skibidi toilet. Skibidi, Čo sa stalo, dáme pani? Matúš si asi reštartoval play. Vypadol signál. Aha. Á, výborne. Takže ja sa vám, dámy a páni, toto video páčilo, tak si môžete dať like a odber, ale dnes sa ideme ešte točiť. A nám kus vypadol signál. Toto je najviac cringe video. Čaute.